9. december 2016, piatok, ktorý sa navždy zapísal do dejín Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach ako čierny deň. Jednu z budov prírodovedeckej fakulty na rohu ulic Doktora Kostlivého a Mojzesovej pred 18 hodinou zachvátil požiar. Škody sa odhadujú predbežne až na 3 milióny eur. Plamene zachvátili strechu budovy Ústavu chemických vied. Ten je prepojený s Ústavom biologických a ekologických vied. Množstvo priestorov ostalo značne poškodených. Čo nespálil oheň, zničila voda. Vzhľadom na to, že v laboratóriách sa nachádzalo množstvo horľavých látok, pri záchrannej akcii museli hasiči postupovať na najvýš opatrne. Našťastie nedošlo k zraneniam osôb ani k inej ujme na zdraví. Udalosť, ktorá sa udiala 9. decembra, myslím si, že by mala byť veľmi vážnym mementom pre nás všetkých. Pre nás to znamená predovšetkým veľkú komplikáciu. Bude potrebné zreorganizovať vzdelávací a vedecko-výskumný proces a predovšetkým budeme musieť na univerzite úplne preusporiadať priority, čo sa týka rekonštrukcie a investície do rozvoja univerzity, pretože teraz obnova tejto budovy a jej infraštruktúry bude určite jednou z priorit aj vedenia univerzity, aj vedenia fakulty. Som veľmi rád a som hrdý na mnohých ľudí, ktorí veľmi promptne boli k dispozícii a pomáhali manažmentu univerzity a vedeniu fakulty. Od zajtra chceme nejaký čas výučby presunúť do iných priestorov prírodovedeckej fakulty alebo priestorov filozofickej fakulty. Napriek ťažkej situácii, ktorú Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach momentálne prežíva, sa k tomu vedenie univerzity, ako aj všetci zamestnanci a študenti stávajú pozitívne a zodpovedne. Všetkým dobrovoľníkom ďakujeme za podporu a za pomoc. Petronela Vavreková, UniTV.